Máme tu ďalšiu časť s názvom Tonery a esencie. Dneska sa povenujeme trošička tonerom a esenciám, čo vlastne spadá do tej istej skupiny, takže minulo sme si vysvetlili, ako si správne a poriadne vyčistiť pleť, čo je to double cleansing a odporúčili nejaké produkty na double cleansing, takže nejaké produkty na olejovej báze a nejaké produkty na tej vodnej báze čistenia pleti. Dneska sa pozrieme na druhý krok v skincare hneď po čistení a to sú tonery a esencie. Takže tonery a esencie spadajú do tej istej skupiny. Hlavnou úlohou teda tonerov je pripraviť tú pleť na tie ďalšie kroky, pretože po čistení to pH pokožky nie je správne vyrovnané na to, aby mohlo príjmať ďalšie séra, aby správne mohli tie séra na tej pleti fungovať. Už máme v toneroch aj rôzne prídavné látky, nie v takých veľkých koncentráciách, ako sú v sérach, ale aj tam sú nejaké. Takže tonery poznáme napríklad exfoliačné tonery, hydratačné tonery, ukľudňujúce tonery, nejaké zvlhčujúce, zvláčnúce, na zúženie pórov, takže je toho veľa, záleží akú látku obsahujú. Najčastejšie v tých exfoliačných toneroch je BHA a AHA kyselina. To znamená, že je tam kyselina salicylová a nejaké iné kyseliny, napríklad kyselina glykolová a podobne, ktoré majú za úlohu čistiť pory a regulovať tú mazotvorbu. Tieto exfoliačné tonery úplne neodporúčam na každovečerné použitie, lebo môžu tú pleť práve extrémne presušovať tým, že vy každý večer budete používať ten exfoliačný toner, pretože ten exfoliačný toner má za úlohu vyčistiť pory a vyčistiť tú vrchnú vrstvu pokožky vlastne od tých nečistôt a špín. A vy keď budete každý večer používať ten exfoliačný toner, tak tá pokožka sa môže veľmi rýchlo poškodzovať, môže sa trošku šúpať, môže byť suchá a môžete si naručiť kožnú bariéru. Takže tie exfoliačné tonery ja odporúčam používať vo večernej rutine tak možno každý tretí večer alebo tak na prečistenie a medzi tým nejaké hydratačné tonery. Pravidlá by postup mal byť taký, že keď chcete použiť aj toner, aj esenciu, tak by ste ich mali radiť podľa hustoty. To znamená, že začíname od najväčších a končíme tými najhustejšími. Samozrejme, môžete používať iba jeden toner alebo jednu esenciu. Ja ich za večer používam niekoľko, lebo ja milujem tonery. Ja aj napriek tomu, že mám masnú aknóznu pleť, nevlastním ani jeden exfoliačný toner, pretože naozaj mne tie exfoliačné tonery tú pleť extrémne presušujú. Nemám ani žiadne exfoliačné séra. Ja čo robím, mám masku s kyselinou salicylovou od The Ordinary a chemický peeling, tú 30% AHA a 2% BH kyselinu a to si robím buď podľa potreby, že vidím, že tá pleť to potrebuje, alebo jedenkrát za týždeň, napríklad v nedeľu večer si spravím taký exfoliačný peeling alebo si dám tú masku. Väčšinou moje tonery esencie sú hydratačné, ukľudňujúce na podporu kožnej bariéry, pretože ak náhodou trpíte akné, tak to môže byť práve tým, že tá kožná bariéra nie je úplne v poriadku a nevie sa brániť tým vonkajším nejakým nepriaznivým vplyvom. Takže častokrát je veľmi dôležitejšie ako používať nejaké exfoliačné kyseliny, dať si do poriadku tú kožnú bariéru. Tonery, pokiaľ nie sú exfoliačné, teda neobsahujú kyseliny, ja odporúčam vždy dávať na trošička navlhčenú pleť, pretože oni tú vodu naviažu a hlavne tie s kyselinou hyaluronovou tú vodu do seba naviažu a tú pleť vám krásne nahydratujú. Takže keď si spravíte večer double cleansing, trošička si navlhčíte pleť a na to si dávate tonery. Čo ďalej milujem a robím 1-2 krát za týždeň je tzv. 7 skin metóda. Neviem, či to poznáte, je to taká azijská metóda takého hĺbšieho nahydratovania pleti. Spočíva vo vrstvení tonera. To znamená, že vy si 7 krát, a samozrejme nemusíte 7, môžete si 3, 5, 7 krát, podľa toho to už na tej pleti cítite, že čo je vám príjemné, alebo pokiaľ to tá pleť zvláda, že už to na ňu nie je veľa, si navrstvíte toner. To znamená, že vyberiete si nejaký hydratačný toner, napríklad nejaký zo Centelov Asiatico alebo nejaký s kyselinou hyaluronovou, alebo táto esencia so slimáčim mucinom, s týmto milujem robiť a spravíte to, že si navlhčíte pleť a dáte si do dlani toner a jemne si ho povtlačate do vpleti. Počkáte, kým vyschne 1-2 minútky, musí byť vstrebaný úplne, aby sa vám zbytočne nevrstvil na tej pleti a potom sa nebude vpíjať. A znova to zopakujete, dáte si trošička do dlane, rozotriete a popritláčate si to na pleť. Toto opakujete 7 krát. Je to úžasný game changer, ak máte suchú pleť, dehydrovanú pleť, poškodenú kožnú bariéru a potrebujete naozaj tak jednorazovo poriadne nahydratovať tú pleť, tak 7 Skin Method je fantastická. Tonery môžu byť v takejto vodičkovej forme, esencie zvyknú bývať také hustejšie kedy ako a potom môžeme mať ešte tonery alebo esencie vo forme mistu. To znamená vo forme takéhoto spreja. Ja mám veľmi rada tie misty, oni väčšinou sú také naozaj, že ten sprej je taký úplne
jemnú lililinky, fantastické, pekne sa prestriekate, môžete sa prestriekať aj počas dňa a s týmto sa tiež fantasticky dá robiť 7 Skin Method, takže trošička si navlhčíte preď, nastriekate, popritláčate, počkajte, kým sa to úplne vpije a toto môžete zopakovať 7 krát. Tento tóner od Purita je so centelou Asiatikou, vynikajúci tóner, fantastický, a keď máte masnú pleť, vôbec neostáva, nesedí na pleti, krásne sa vpije, tú pleť vám rozžiari. Tento mám veľmi rada, vidíte, že už mám maličko, už len takto tam je, budem si musieť objednať. Má takú trošička gelovejšiu konzistenciu. Vidíte, že je taký trošička gelovejší. A pleť ostane rozžiarená, nechajte si ho pekne vstrebať a môžete prejsť na séra. Druhý tóner, ktorý mám veľmi rada, je tento od Toriden. Je s 5 druhmi kyseliny hyaluronovej. Je to také mliečko, ale je vynikajúci takisto, kto máte masnú pleť a neznesiete nejaké také masné tónery, ktoré ostávajú sedieť na pleti. Tento je fantastický. Je úplne taký mliečkový. Takisto na trošička navlhčenú pleť, krásne sa vpije, tú pleť nahydratuje, počkajte, kým sa úplne vpije a prechádzate na séra. Čo sa týka esencií, tak v esenciách zvykne byť trošička vyššia koncentrácia tých aktívnych látok ako v tóneroch. Ja milujem túto kombuču, je to vegan kombuča Tea Essence od Dr. Curekle, vidíte, že koľko už mám. Strašne sa mi míňa, ale už cestuje za mnou ďalšie balenie, lebo toto naozaj milujem. Ak máte suchú pleť, dehydrovanú pleť, ja som už na toto toľko videí robila, ale aj ak máte masnú pleť, ako napríklad ja nepoznám niekoho, komu by toto nesadlo. Toto je tak fantastické, pozrite, ono je trošičku také hustejšie, tak toho premiešate. A toto vám zanechá na pleti instantný glow. Naozaj, toto sa vám vpije do pleti. Vidíte, je to také vodičkové, takže nemusíte sa bať. Ono má to máte taký pocit, ako keby to bolo masné, alebo také niečo, ale ono sa vám to vpije do pleti za chvíľočku a tá pleť ostane úžasne rozžiarená. To je fantastické niečo, ja to milujem. Toto už mám druhú fľašku, už tretia je na ceste. Úžasné, pokiaľ máte poškodenú kožnú bariéru, extrémne vysušenú pleť, čupinkovú pleť, toto je fantastická vec. Ďalšia esencia, ktorá nikdy nesmie chýbať v mojej výbave. Ja už ani neviem, koľka toto je fľaška. Ja toto používam pravidelne od roku asi 2019. Je to vynikajúce od Cosrx, Slimači Mucin. Mal by byť takmer úplne nekomedogénny, takže veľmi sa odporúča aj pre aknóznu pleť. Vidíte, on má takú ťahavú konzistenciu, ale je vynikajúci. Podpora kožnej bariéry, extrémna hydratácia, ak si ho dávate na navlhčenú pleť. Odporúča sa aj na aknóznu pleť, takže kľudne, vodičková, fantastická konzistencia. Toto boli nejaké informácie, čo sa týkajú tónerov a esencií, takže večerná rutina aj rána začína tak, že si teda pleť vyčistíme, večer hlavne double cleansingom, o ktorom sme mali informácie v predchádzajúcom videu, a potom môžeme prejsť na tónery a esencie. Kľudne môžete kombinovať aj viacero tónerov. Ja to robím pocitovo podľa toho, ako sa mi tá pleť večer cíti. Ja si kľudne nakombinujem, že si dám tieto dve veci, alebo si dám kľudne aj 3 tie tónery, ak mám čas. Ja si rutinu robím pred telkou, takže kým večer pozerám telku, tak si dávam tie tónery, takže mňa to absolútne nezaťažuje, keby tá rutina mala aj 2 hodiny, za mňa je to úplne v poriadku. Ale úplne v poriadku je aj, ak si vyberiete iba jeden tóner a napríklad ak budete mať pocit, že tá pleť je nejaká vysušená alebo že potrebuje trošku napúpnúť, nakopnúť, tak si spravíte 7 Skin Method, 7 krát si ho navrstvíte na trošička navlhčenú pleť a uvidíte tú zmenu. Takže tónery sa už nepoužívajú na čistenie pleti, ako tomu bolo niekedy dávno. Tónery sa používajú na vyrovnanie pH pleti po čistení a pred sérami a na nejaké také ešte doťuknutie hydratačnými aktívnymi látkami, ktoré obsahujú podľa toho, aký si vyberiete. Ak sa vám toto video páčilo, kľudne mi dajte nejaký komentár, like alebo odber a ja budem rada, keď sa uvidíme pri ďalšom videu. A na budúci sa pozrieme na séra.